Takže ahojte, tu je LPS Kate a ja sa strašne ospravedlňujem. Ja tu nemám Kate, ale viete, mne sa stoplo video a dostal som ďalší balík a mne sa proste stoplo to video, čiže už mám kúsok z toho odbalený. Rád, že lepo som Miku. Tak aspoň ukážem obal a zatiaľ, čo som dostala, ale není to odbalené celé. Takže takto vypadá obal. Takto. A na tom pod tým bola ešte takáto páska. Tu. Také super pásky, takže ďakujem. Skate. No, dostala som toto. To sú nejaké vankúšiky asi. Ďalej takýto super cool notebook a ďalší super cool mobil. Takže už mám druhý mobil. Tuto mala byť asi mašľa. A takýto šálik a ďalej tu ešte toto. A ešte toto. A ešte nie to. A ešte toto. Tak ja som skončila na 3 asi. Tak ideme na 4. A to je to tok. Takže v 4 máme teraz nejaká reklama. Ďalej tu máme takéto srdiečko. Jaj, to sú jedlo. Hej. Sa to troška vysypalo. Ešte tu mám takýto super duper mini citrónik. A toto bude asi nejaký roštek, či čo, chlebík. Miniatúrny. Kosť. A ešte tu mám niečo. Už tam nemám. Takže toto je 5, tak to odpalím. A v 5 je oh my god! Je to táto chvíľa. Oj bože. Miku, ak ti to môžem povedať, ja už raz mám. Ale díky, že som ju dostala ešte zase. Ona je, ako keby som ju videla na novýkrát. Proste nádherná. A ako posledné tu mám ešte toto. Bože, ja som neprečítala vám dopis, lebo vy ste vlastne... A nakoniec ho dám. YouTube money! OK. Strašne prečo robí YouTube money. A inakšie odoberajte LP z Mikou, o ktorej som dostala tejto balík a ešte vám ukážem ten dopis, čo mi napísala. Takže poďme! Takže, ahojte môj malý retard. Pekný pozdrav. Viem, že sme si už jeden balík dali, ale mne je to jedno. Plus tento bude prepracovanejší. Fú, to bolo ale ťažké slova. Ja po tebe neviem prečítať to fú. Aj keď je to fú, ja že to bude fú. No, to bude jedno. Vychutnaj si jablkovú vôňu, lisu a baj. Díky. Tady sú tu všade jablka a je tu napísané PS, ovoňajte jablčka. Oni fakt voňajú a sú... Ja ti fakt ďakujem, LPS Miku, ešte vám raz ukážem, čo som dostala. A to bude asi všetko z tohto videa. Toto všetko som dostala a najviac sa mi strašne sa mi páčilo to YouTube money. A ja ti možno urobím YouTube money, takže díky. Takto. Dokiaľ spadol na stranu, počkajte chvíľu. Tak. Mobil. A táto nádherná vila.
Takže ja ďakujem, teda my ďakujeme za to, že ste si pozreli naše video a čaute!